Bolo znova vyrovnané stretnutie. Ja si myslím, že my sme hrali to, čo sme vlastne chceli, že veľmi disciplinovanie. Zo zabezpečenej obrany čakali sme na chyby supera, v obranej tretine sme si držali a čakali sme na chyby a ja si myslím, že rozhodujúci bol úvod druhej tretiny, kde sme mali lepší nástup ako hostia. Tam sme dali 2 góly a si myslím, že už sme to nejakým spôsobom ukontrolovali, aj keď ešte za stavu 2-1, keď ich znižili gólom, bolo pre nás dobré, že sme hneď z presilovky dali na 3-1 a sa trošku ukludnili a si myslím, že sme to dohrali s prehľadom tie podľa mňa zbytočné útočenia hostí, ktorí záver zápasu nezvládli. Dúfam, že tí naši hráči, ktorí boli zranení alebo ktorí zranili, že do zajtra sa dajú do poriadku a že budú môcť nastúpiť, ale za bojovnosť za nasadenie a musím chlapcom dnes poďakovať.